Z vysokých štátnych úradníkov aj bežných ľudí sa stali slávne filmové a historické postavy, aby tak vznikol benefičný kalendár na pomoc chorým deťom. Do života ho uviedli v Starej Ľubovni. Výťažok z predaja pomôže 12 rodinám. Ministerka prácákov Januárová, kráľovná Viktória, marec patrí Pirátovi z Karibiku, ktorého stvárnil riaditeľ Ľubovnianskeho múzea, a augustu dominuje prednosta okresného úradu v koži gladiátora. Benefičný kalendár pokrstili príznačne ako Dobré srdce. Vodou, ktorá znamená život, pokrstí kalendár. Takže milový kalendár, predávaj sa, pomáhaj týmto ľuďom, týmto deťom. Som želal tomuto projektu, aby z tých, čo potrebujú pomoc, bolo čo najmenej, a tých, čo pomáhali, bolo čo najviac. Každý mesiac v kalendári má svojho hrdinu z filmového plátna či historickú postavu. Sú to akoby patróni malých bojovníkov. Čo mesiac, to iný príbeh dieťaťa s neľahkým osudom. Ktorýkoľvek mesiac v roku otvorí si kalendár, má chuť pomôcť, pošle sumu priamo im. Zdravotným komplikáciám od narodenia čelí aj 6-ročný Leo. Nedokáže komunikovať, preto rodina zháňa peniaze na kúpu vizuálnej pomôcky. Leovi priradili v kalendári Január a britskú kráľovnú Viktóriu. Je to také spojenie filmových alebo tých rozprávkových hrdinov a tých reálnych hrdinov v tom reálnom živote, ktorí si vlastne to miesto medzi nami museli fakt vybojovať ťažko. Tie deti potrebujú napredovať, potrebujú operácie rôzne, majú problémy zdravotné. Ja som navštívil tie rodiny väčšinou jeden deň a nebolo mi do smiechu. Krst kalendára podporili známi umelci. Výťažok z jeho predaja rozdelia medzi 12 malých bojovníkov. Podporiť deti je možné nie len jeho kúpou, ale aj individuálne na priradené číslo účtu. Ivana Radkovská, RTVS.